takto nejak sa jazdí v Anglicku. Krása. Ahojte, moje meno je Palo a tí, ktorí nás sledujete dlhšie, tak viete ohľadne čoho je kanál Pavliho BMW a naposledy som spomínal, že sem tam vás privítam nejakým random vlogom alebo autovlogom aj takto z prostredia mojej práce. Takže pracujem ako vodič medzinárodnej kamionovej dopravy. Niektorí z vás, čo nás sledujete aj na Instagrame, tak viete. Momentálne teraz sa nachádzam v Anglicku, kúsok od mesta Manchester. Kolega si robil zo mňa srandu, že či nepôjdem na futbal, ale neviem o tom, že by sa nejaký hral momentálne teraz. Každopádne dnešný vlog je pár informácií o tom, čo sa momentálne deje, čo sa týka môjho auta. Čaká ma ešte nejaký v podstate preventívny servis, nakoľko som sa rozhodol, že moja X5 pôjde do sveta a chcem ju pripraviť tým pádom na predaj. Veľa vecí som žiaľ nestihol spraviť, čo sa týka nejakej vizuálnej úpravy. Mrzí ma, že sú šuchnuté nárazníky, ale tak zase to auto 15 rokov jazdí, takže tie roky, tie kilometre sa na tom podpíšu. A nakoľko teda aj pracujem takto, jak pracujem, že teda to sú týždňovky, tak ja naozaj nemám moc času sa venovať takýmto veciam, čo ma teda na jednu stranu aj mrzí, ale zase na druhú stranu spravil som aj tak veľmi veľa vecí vďaka môjmu mechanikovi a dovolím si predpovedať nejakú takú budúcnosť, alebo teda stojím si za tvrdením, že to auto ešte veľmi dlho vydrží. No. Rozmýšľal som nad tým, či to je možno správny krok alebo nie, ale keďže mne to nedá a chcem vyskúšať aj niečo nové, tak zvažujem prechod na generáciu F15 a chcem vlastne zistiť, aké to je žiť s takým autom aj kvôli motorizácii N ako Noro 57D30, konkrétne by to bola verzia 3.0D 190 kW. Rozmýšľame nad biturbom, ale mám vyhľadnutých pár aut práve s motorizáciou 3.0D 190 kW. Takže rozhodol som sa, že teda pôjdem do toho. Ako som spomínal, ešte mi treba nejaké veci spraviť. Pravdepodobne bude treba spraviť na novo repas turb, takže to sa bude riešiť v blízkych, alebo teda v najbližších dňoch. A taktiež mi treba aj vákuovú pumpu vymeniť, ale tu skôr len preventívne, lebo jeden môj známy mal žiaľ takú nepríjemnú skúsenosť, že pri väčšom nájazde jednoducho ona vypovedala službu a už proste to nebolo to, čo to malo byť, žiaľ. Každopádne, toto sú veci, ktoré sa momentálne dejú. Určite ešte minimálne 1-2 videá by som chcel s tou X5 stihnúť. Verím, že stihnem nejaké v podstate rozlúčkové a ešte nejaké posledné, by som povedal možno nejaké fakty alebo niečo také, celkovo ukázať vlastne stav auta po 400 000 kilometroch. A keďže ja som druhý majiteľ, ja som si na tom aute dal záležať a naozaj veľmi veľa vecí som vymenil. Takže toto by som vám určite chcel ešte ukázať a nejak vám možno cenovo priblížiť, koľko také veci môžu stáť, koľko vás môžu výjsť. Pokiaľ by ste buď išli robiť na vlastnú pesť, že si to viete spraviť, alebo by ste to dali spraviť niekomu inému. V tomto prípade mne to pomáhal toto všetko robiť brat, keďže ja som stále na cestách. Takže ja nemám ani kedy to robiť a ďalšia vec, proste to auto mi dosť často stojí, sem tam si ho požičia mama do práce, ale inak je väčšinu času buď doma alebo na firme. Takže toto sú také novinky, také aktuality, ktoré sa momentálne teraz dejú, ktoré riešim. Takže v prípade nejakých informácií, kto nás sleduje na Instagrame, napíšte mi kľudne tam alebo tuto do komentáru, odpoviem vám. Posielam pozdravy z anglických ciest, majte sa krásne, vy ostatní tiež, čo šoferujete alebo čokoľvek, dávajte si pozor, na cestách bezpečne a plynulo, zelená vlna a vidíme sa opäť čoskoro. Majte sa a čaute.